Keď si človek urobí vodický preukaz, automaticky po skúškach sa z neho ešte nestáva výborný vodič. Ním sa stane až po určitom čase, keď prejazdí zo pár kilometrov, keď získa tie vedomosti cez zručnosti do praxe. Keď bude poznať rôzne grify, zákutia vodického umenia a tým spôsobom bude čoraz viac bezpečnejšie pôsobiť nie len pre seba, svojich spolujazdcov, ale i pre ostatných účastníkov dopravnej situácie. A takto je to v celom živote. Nie len teória, ale práve cez zručnosti človek môže dostať sa do praxe, kedy tie výsledky sú omnoho efektívnejšie, ako iba keby poznal teóriu. A o čom dnes budeme hovoriť? Od teórie cez zručnosti do praxe. Budeme dnes hovoriť o druhom pilieri, kde vám poviem 4 základné zručnosti, ktoré vám dokážu vyniesť z druhého piliera o mnoho väčší výnos, ako keby ste používali iba teoretické znalosti. Ahojte, srdečne pozdravujem. Moje meno je Ľubomír Kráľovanský a som zakladateľom a prispievateľom platformy Peniaze vo vrecku. Pokiaľ nás dlhšie sledujete, už viete, že môžete všetky tieto naše videá lajkovať, zdieľať alebo dať aj odber. Okrem tohto YouTube kanála nás môžete sledovať aj na ďalších sociálnych sieťach, či už Facebook, LinkedIn alebo Instagram. Dnes nebudem hovoriť všeobecné informácie o druhom pilieri, ako si ho nadstaviť, prečo výhodne, ako si nastaviť fondy, ale povieme si 4 základné informácie, ktoré vám určite zmenia pohľad na fungovanie druhého piliera, ale hlavne zmenia vám pohľad na to, ako čerpať peniaze z druhého piliera. Prvou informáciou je, dá sa z druhého piliera vystúpiť? Čo si vy myslíte? Odpoveď z mojej strany je áno aj nie. Kedy sa z druhého piliera dá vystúpiť? Dobrovoľne môžu z druhého piliera vystúpiť ľudia, ktorí zo zákona museli vstúpiť do druhého piliera od 1. mája 2023. Na to, či vystúpia alebo si nechajú druhý pilier, majú 2 roky od vstupu do druhého piliera. Z druhého piliera sa dá vystúpiť jedine v prípade, keď sa to uzákoní zákonom, keď sa tzv. Otvorí druhý pilier, buď na výstup alebo prístup do druhého piliera. Všeobecne druhý pilier je doživotný, nedá sa z neho vystúpiť, ale sú potom rôzne formy, ako sa dá čerpať dôchodok z druhého piliera. Druhá informácia je výhoda individuálnych príspevkov. My už vieme všeobecne, že väčšina ľudí si necháva druhý pilier tvoriť tak, že sociálna poisťovňa im posiela v tomto roku, v roku 2024, 4% zhrubej mzdy na druhý pilier, kde sa im peniaze zhodnocujú. Za určitý podmienok je výhoda, keď si ľudia dávajú aj individuálne príspevky zo svojho vlastného vrecka, kde sa im zhodnocujú. V čom je výhoda individuálnych príspevkov? Poprvé, že sú chránené pred daným človekom, nemôže ich vyčerpať skôr ako iba na dôchodku. Po druhé, individuálne príspevky a ich zhodnotenie človek môže čerpať jednorázovo pri uznaní starobného alebo predčasného starobného dôchodku, a to aj bez toho, či jeho súčet všetkých dôchodkov je vyšší ako referenčná suma. To je ďalšia výhoda. A tretia výhoda je, že keď človek si dáva individuálne príspevky do druhého piliera, zisk z toho sa nedaní, pretože je to súčasť dôchodku a podľa ústavy dôchodky nie sú zdanené. Pokiaľ by si individuálne príspevky dával do nejakých iných investičných nástrojov, je možné, že by z toho platil daň. A ďalšia vec je, ako už som spomínal, že človek by ich mohol skôr minúť, ako dojde na ten dôchodok. Tretia veľmi dôležitá informácia je dedenie. Vy už viete, že druhý pilier je dedičný. Túto dedičnosť však treba rozdeliť do dvoch fáz. Prvá fáza je sporiaca fáza, človek kým pracuje, až kým nejde na starobný dôchodok. Áno, v tomto prípade druhý pilier je dedičný a sumu buď dostane oprávnená osoba, alebo ide do dedického konania. Tá druhá fáza je fáza poberania dôchodku z druhého piliera. Ak človek začne poberať doživotný dôchodok alebo programový výber alebo dočasný výber, tam už tá dedičnosť je rôznorodá.
Pri doživotnom dôchodku dedičnosť je 7, 8 alebo 9 ročná. Poviem to na príklade. Ak človek poberá doživotný dôchodok a zomre po 10 rokoch, nevyčerpaná suma zostáva danej poisťovni, ktorá vypláca starobný dôchodok a dediči na ňu nemajú právo. Ale ak človek, ktorý poberá dôchodok z druhého piliera, zomre po 2 rokoch a má nadstavenú dedičnosť na 9 rokov, tak oprávnená osoba alebo dediči dostanú dôchodok ešte za tých 7 rokov do tých 9 rokoch vyplatený. Zvyšnú sumu si necháva poisťovňa, ktorá vypláca dôchodok z druhého piliera. Ďalej človek môže dôchodok z druhého piliera poberať buď ako dočasný dôchodok, kde nie je žiadne dedenie, alebo tzv. Programovým výberom, kde je zabezpečené dedenie. Bližšie o týchto výplatných fázach druhého pilieru už hovoríme v našich ďalších videách. A štvrtou dôležitou informáciou je čerpanie dôchodku z druhého piliera. My už vieme, že na základe ponukového listu môžeme čerpať a tak ďalej a tak ďalej. Ale čo keď nám žiadna ponuka z ponukového listu nesedí? Že bude nízka, alebo v podstate chceme si zachovať tú dedičnosť, alebo máme dostatok peniazy, ešte pracujeme a naozaj ten dôchodok z druhého piliera nepotrebujeme. Čo s tým? Človek si druhý pilier nechá, môže si zmeniť správcovskú spoločnosť, čo je podstatné, môže si zmeniť fondy, môže mať aj 100% indexových fondoch a nechá tie peniaze pracovať. Spíše dodatok so správcovskou spoločnosťou a po roku si môže vybrať zisk, zhodnotenie. Príklad, ak tam má 10 000, za rok bude tam mať 12 000, 2 000 je zhodnotenie, takže si ich môže vybrať, ale pozor, tento zisk podlieha daní z príjmu, daní sa 19%. A potom sa znova zhodnocuje, môže sa meniť fondy a človek, hocikedy, keď to uzná za vhodné, že by chcel z druhého piliera čerpať dôchodok, znova požiada správcovskú spoločnosť o vypracovanie ponukového listu, na základe čoho sa rozhodne, akým spôsobom bude čerpať dôchodok z druhého piliera. Ak je človek na dôchodku a peniaze mu pracujú v druhom pilieri, má to určitým spôsobom ako investičný produkt a môže sa rozhodnúť, ako ďalej s ním bude pokračovať. Už som spomínal, môže požiadať ponukový list, ako čerpať tieto peniaze, alebo sa môže dohodnúť so svojimi príbuznými, že napríklad on tie peniaze nepotrebuje z druhého piliera, má dostatočný dôchodok a tie peniaze pre svoj ďalší život nepotrebuje, dá tam oprávnenú osobu, buď syna, dceru, alebo vnuka, alebo manželku a v prípade úmrtia sporiteľa celá suma pripadá pod dedičnosť, celá suma prechádza na tieto osoby. To je jeden príklad. Druhý príklad, mám tam sumu, ale doživotný dôchodok mi vychádza možno 20-30 eur, veľmi nízka suma a môže sa dohodnúť napríklad s deťmi, že deti mi budú každý mesiac dávať možno 50 eur, možno viac, ale ten dôchodok z druhého piliera oprávnenú osobou napíše sa tam syn alebo dcera, ktorí prispievajú na mesačnej báze na dôchodok svojim rodičom. Týmto spôsobom človek omnoho efektívnejšie narába s peniazmi v druhom pilieri a omnoho efektívnejšie ich môže nechať v rámci rodiny, v rámci svojho dedičstva. Zopakujme si 4 základné informácie. Dá sa vystúpiť z druhého piliera, individuálne dobrovoľné príspevky, dedenie a čerpanie. To sú 4 informácie, ktoré vám môžu efektívne jednak spravovať, ale aj čerpať druhý pilier. A pamätajte, my neradíme, ale vás naučíme, ako si efektívne zhodnocovať druhý pilier. Pre dnes je to všetko a niekedy na budúce. Dovidenia.